Bola to slávna ríša. Ale teraz... Ja, Cert, budem váš jediný a pravý kráľ. Ju ovládol krutý boh. Je si hoden byť kráľom. Postaviť sa jeho armáde. Iba horné z oslobodí. Dokážu iba tí najstatočnejší. Vraj tam drží horové oči. Okradnúť boha? Iba šialenec by sa o to pokúsil. A kde by sme asi našli takého šialenca? Gerard Butler. Čo skoro budem vládnuť celému svetu. V akčnom filme zabije všetkých bohov, ktorí sa mu nepoklonia. Bohovia Egypta. V pondelok o 20:25 na Pluske.